Poďme spolu opäť na ďalší nákup drogerie z DMky na Intrak, ešte posledné dni na Intraku. Ja som prišla do Eurovej, ale ja som bola taká hladná, že najprv sme si museli proste prestávku na večeru. Takže rýchlo večera, dala som si takúto parádnu, neviem, chlebík s hranolkami a takýto matcha čaj. Nebolo to iba matcha, ale bol to matcha čaj. Už som nabrala silu a môžeme ísť smelo do DMky. Ako prvé som išla po takejto pracej sekcii, kolórke čier na farebné, na biele, vlhčené utierky, to nesmie chýbať. Zobrala som si aj tieto malinké do kabelky, lebo to sa mi fakt že zíde. Keď sa niekde olejem. Toto som chcela vyskúšať, čo nastriekate na oblečenie a má sa vyrovnať. Kozmetické servítky, kuchynské servítky, dámske potreby, roztok na šošovky, odličovacie tampóny a tento mega balík vreskoviek. Ja som si až potom uvedomila, že koľko ich tam vlastne je. Veľa. Ale bolo to výhodné a dokonca sú ešte aj takéto krásne so srdiečkami. Gemerku, pretože som potrebovala doplniť magnézium a už ma to vyčerpalo celý ten nákup. Pri pokladni sa ma pýtali, či nechcem použiť body a zistila som, že ich mám toľko, že mám tento nákup zadarmo. Takže som nič neutratila, ale tie body sú aj tak z mojich peňazí, čo ja som v DMke minula, takže sama som si zarobila na to, aby som to minula. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak mi nezabudnite zanechať like a follow.